Nebeský Oče, ja ti ďakujem za tvoje slová v Žalme 23 od 1 do 3, kde hovorí, že si môjim pastierom, pretože ma vedieš a staráš sa o mňa, nič mi nechýba. Zabezpečuješ všetky moje potreby a vedieš ma na miesta pokoja a obnovy. Keď je moje srdce unavené, ty občerstvuješ moju dušu a dávaš mi silu. Usmerňuješ moje kroky po správnej ceste, aby môj život prinášal česť tvojmu menu. Dôverujem tvojej láske a zaopatreniu dnes a navždy. Ježišovom mene amen. Ja vyhlasujem, že Pán je môj pastier a nič mi nechýba. On ma zaopatruje a dáva mi odpočinok a obnovuje moju dušu. Ja kráčam po jeho dokonalom vedení a on ma vedie správnym smerom. Môj život je svedectvom jeho dobroty a milosti. Ja dnes kráčam v pokoji a zaopatrení a božskom zámere. Amen.